No tak som späť. Vybehneme si na... na kamaráta Heredura. Sišla by sa mi prilba. Dvakrát zlatý stát samozrejme. Alebo aj trikrát, nepohnevám sa. Ďalšia zaujímavá vec, čo bola, tak... Big Point, alebo teda tvorca hudby pre Big Point sa so mnou naťahoval na YouTube oprava k mojim videám. Našťastie... asi nejakých po nejakých 15-20 videí, čo mi zablokovali, tak som sa nejak s nimi vyhádal s tým a nakoniec uznali, že mám pravdu, že tie videá patria mne a nie tomu, čo vytvoril tú hudbu. Pre istotu som si ale odstavil veškerú hudbu z Rakena pri nahrávaní, takže v podstate v pozadí počujete len údery a podobne, nebudete počuť žiadne zvuky hry v pozadí, jak sa povie, žiadne pesničky, žiadnu hudbu. Nech sa nemusím naďalej naťahovať o podobné veci. Preto sa aj veľa ľudí pýta, že a prečo mi nehrá taká, hen taká hudba v tomto, v pozadí. No to je vážne jednoduché, každý potom sa len háda o práva k tým videám. Ďalší vyspí. Nerad odpisujem v takýchto situáciách, lebo to hlúpo zomriem. Kde je tento mlynár? Easy cheesy. Tak, keď chcete ísť na rýchlosť, tak jednoducho by si teraz behli dovnútra, lenže ja hrám trošku jednak na rebríčky, jednak je to Inferno 3 a neoplatí sa mi ísť ďalej hneď. Takže si dám aspoň minibossíkov v rýchlosti. Z toho obra padne kocka. Tak hovno. Nie, tu je dole. Už viem na tých mapách, že kde sa tí minibossovia nachádzajú. Vždycky ich aspoň odbehnem zabiť. No, možno ste si všimli v pozadí, trošku pribudli obrazy. Tu napriamo za mnou je slečna z Attack of Titan. Potom tam uprostred je z... asi spomeniem, ak sa to volá. Z Final Fantasy, samozrejme. Potom tam ďalej je jedna baba s veľmi, veľmi zaujímavým pohľadom. A úplne v pozadí vidíte tie dva obrazy, jeden trošku odseknutý a tento. A to sú z filmu Big Lebowski, jeden z mojich top obľúbených filmov, takže... sú tam, no. Prilba, potrebujem. Uvidíme, ako to dobehnem. V podstate 4 mesiace som tu nebol, vymeškal som Dragana. V podstate už o 2 stupne Dragana mám zameškaného, takže je to dosť nepríjemná situácia. Ale tak pokúsim sa čo najviac to dobehnúť. Poraz neporaziteľných, veľmi nemám vyriešené, no ale nevadí, to nejak dobehneme. Malo Drakenu a tak ďalej, tak ďalej. Komplikácie dosť, ale
nebojím sa toho. Kopec ľudí, kto teraz začína, si povie, že však aj tak si na tom veľa lepšie ako ja a podobne, ale všetko sa dobehnú, nie je problém. Keď vidíte s tým vecičkami, že v podstate žiadne topky a dávam si tu Inferno 3 ako nôž masnú v podstate. Väčšina ľudí, čo má teraz stovky okuliarov, míňajte to aj na porty, je to dôležité. Hovorím, keď my napríklad portujeme na Inferno 3 a podobne, tak vlastne keď doskačete, tak v podstate míňajte na nejakých 10 portov materi a keď doskačete, tak vlastne ako by ste minuli na nejakých len 7-8 portov, lebo sa vám tie materi hodne vracajú s tými okuliarmi. Takže nebojte sa míňať tie okuliare budú vlastne každé 2 mesiace, ako končia tie rebríčky, bude ich dosť. Že sa toho vôbec neobávajte to míňať. Jantárová runa. Ty jantárku! No kde? Na druhej strane. Klasicky. Ale nevadí, aj tak idem tam tým smerom. V podstate, keďže zabijam si tých maličkých bosíčkov. No ktorý ma zhodí z mounta? Nejaká skupinka väčšia by bola fajn. Dobre, takže ma zhodili nakoniec. Vidíte, aký starý kulturista Nefertari? Máte hore napísačky, aby som to aj ukázal. Ale to vidíte, hore tam bolo napísané. Starý kulturista Nefertari. Aj tu je starý kulturista. Mám tieto moje nejaké, čo mám nafarmené, tak keď vás to zaujíma. Je to mám ísť hore, mám ísť, ne? Všetko to dáme behať. Najviac, čo sa teším na ten update, na to skladanie kameňov. A mnoho vecí, čo som vravel, vlastne sa postupne plní v tejto hre. A som rád, že to do tejto hry prichádza, tak ako je to skladanie kameňov, ale myslím, že to bola požiadavka asi viacerých ľudí, nielen moja. A nebol to len čiste môj nápad. Ale tak samozrejme, je to jedna z vecí, čo som spomínal. Čo je dôležité, tak konečne opravili, v podstate pre mňa to bola chyba v hre. Bolo to doplňanie sa vlastne v PvP arene tým, že ste si zhadzovali veci a už vlastne keď bolo odpočet a vás to zraňovalo, tak vás to akoby doplňalo vám tie životy. Asi veľa ľudí o tom vie, o čo rozprávam, možno niektorí sa nechytajú, ale v podstate je to opravené a tým odkazujem všetkým, čo mi vraveli, že som, neviem, nejaké výrazy všetky na mňa použili, že proste takto má byť a podobne, tak pekne vidia, že takto tak určite nemá byť a určite jeden z dôvodov bolo moja apelácia na adminov, že sa to opravilo. Lebo áno, bolo to tak nakodované, ale nebolo to správne nakodované, je to logicky, je to nezmysel. No dobre, mám 3 minútky okuliare, takže to ešte doklepnem. Potom zapnem ďalšie. Dáme si nejaké ešte tie hlúposti na jedenie. Tým, že odpalím dračiu kožu, tak dokážem ustať v tých ľadoch. Mi to potankuj, chlape, ďakujem. Ja si zatiaľ ponabíjam cooldowny.
Možno sa nás zdá, že som trošku dlhšie čakal, kým som sa pohol pred tou vlnou. Ono je to z toho dôvodu, že potom to hodí akoby za seba, takže ono to nemá veľmi zmysel hneď utiecť. Že animácia beží, ale ten skill akoby ešte nehádzal. Puste mne ven. A keďže sa pohnem skôr, tak potom sa musím následne aj... Idem preč radšej. A šlapnem ťa. No. A to je jeden asi z najľahších bossov. Ak nie najľahší. Pokiaľ viete, kedy čo máte spraviť, tak vás v živote tu nemôže zabiť. S tým, že samozrejme vždycky môže zlyhať ten ľudský faktor. Chyba nastane niekde medzi stoličkou a monitorom. Dobrý no. Easy cheesy. Vidíme sa na... V4, čo je pre mňa najťažší boss a myslím, že pre všetkých asi variorov prevažne. Viem, že mágovia si ho dávajú celkom ľahšie, nejaký range hry a tak ďalej. Na diaľku je to ľahšie ako na blízko, tým, že vlastne idem na blízko, má silný melee damage, je to dosť nepríjemné. Takže za chvíľočku sa vidíme na tej Q4. Zatím ľudia, čauky.